A ja som kedysi tomu neveril, keď som sa na seba pozrel do zrkadla. Mal som tiež takéto mylné presvedčenia v hlave, že sa nemôžem zmeniť, že sa mi to nikdy nepodarí. Po desiatkách rokoch napríklad prestať fajčiť, piť alkohol, negatívne mysleť, žiť obmedzený život, ktorý určujú okolnosti, alebo iní ľudia, prípadne stav účtu v banke. Jednoducho stať sa iným, lepším človekom. Ísť si v živote za svojimi snami, za tým, čo pramení v hĺbke mojej duše. Vtedy tomu vôbec nič nenaznačovalo, že budem sprevádzať ľudí na ich ceste životom. Pomôžem im spomenúť si, kým v skutočnosti sú, cez ich ciele a myseľ, znovu objavia svoj smer života a dnes tu stojím teraz pred tebou a hovorím na teba. Odovzdávam ti tieto informácie a celé to vtedy bolo pre mňa vzdialené ako cesta na mesiac.